Vítajte, milí priatelia, vo videotutoriáli, v ktorom si ukážeme Gaussovú eliminačnú metódu. Gaussovú eliminačnú metódu. Čiže chceme riešiť sústavu Gaussovou eliminačnou metódou. Chceme nájsť korene sústavy rovníc, lineárnych rovníc 2x1 plus 4x2 minus 2x3 rovná sa 6. Druhá bude x1 minus x2 plus 5x3 rovná sa 0. A tretia bude 4x1 plus x2 minus 2x3 rovná sa 2. Našim cieľom je dostať algebraickými úpravami túto sústavu do trojuholníkového tvaru. Čiže najskôr si ju vyjadrím v maticovom tvare 2, 4 minus 2, 1 a 2. Takže prvú si vynásobím 1 krát minus 1 polovica a pripočítam k druhej. Výsledkom je, že chceme eliminovať tento prvok A2, 1. Takže dostanem a napíšeme si, prvý je nezmenený, 2, 4 minus 2. 6. Potom 2 krát minus 2 je minus 1, plus 1 je 0. 4 deleno 2 je minus 2, minus 1 je minus 3. Minus 2 krát minus 1 polovica je 1, plus 5 je 6. To je minus 3 plus 0 je minus 3. A dostaneme tu 4, 1, minus 2 a 2. Ešte potrebujeme zrušiť tento prvok alebo vynulovať tento prvok A3, 1, tak urobíme to, že vynásobíme krát minus 2 a pripočítame k tretej, takže si to napíšem. 2, 4 minus 2, 6, tu už máme vynulovaný, 0 minus 3, 6 minus 3. A tu teraz ide 2 krát minus 2 je minus 4, plus 4 je 0. 2 krát minus 2 krát 4 je minus 8, plus 1 je minus 7. 2 krát minus 2 je 4, minus 2 je 2. Minus 2 krát 6 je minus 12, plus 2 je minus 10. Ešte treba odstrániť túto sedmičku. Takže čo urobíme? Vynásobíme túto rovnicu krát minus 7 lomeno 3, minus 7 lomeno 3 a pripočítame ju k tejto druhej. To znamená, že dostaneme 2